Na každú novú cestu musí byť bicykel pekne pripravený a čistý a tak ideme vapkovať. Tak, hotovo, ideme na to. Zo Žilinskej župy sem mali poslať niekoho do pelotónu, aby som nešlapal sám, ale vôbec neviem, kto to má byť. A toto je čo? Ideme na to, dievčatá? Poďme, ste pripravení na divokú jazdu? Všetko dobre, poďme. Poďme. Raz, dva, tri. Hej! Našu dnešnú cyklopotulku sme začali naozaj hrdo. Na Martinskom národnom cintoríne, kde našli miesto svojho odpočinku mnohé osobnosti slovenských dejín. Ešte pred príjazdom naň sa k nám pripojil jeden z najaktívnejších členov tunajšieho cyklohnutia. Začíname teda našu cyklocestu práve tu v Martine a pokračovať budeme kam? Spravíme si taký cyklookruh po turčianskych rozhľadniach. Čaká nás približne 45-50 km cyklojazda a navštívime niektoré významné obce v Turcii. Zastavíme sa na turčianskych rozhľadniach a vlastne konečná stanica bude opäť v Martine. Dnes sme v Žilinskom samosprávnom kraji, ktorý je pre cykloturistov ako stvorený. Množstvo dobre pripravených cyklotrás, nádherné výhľady a náučné tabule ponúkajú zábavu nielen na jeden deň. Začneme na Turcii, konkrétne na turčianskej cyklomagistrále, ktorá sa vlastne začína už v Kremnici. My sme sa jej zatiaľ iba jemne dotkli pri obciach Necpali, Turčianske Jaseno a Belá Dulice. Kopírujeme vlastne cestu hrdinov SNP, ktorá sa tiahne východnou stranou Turca, a po ktorej je aj vedená cykloturistická trasa. No a vlastne, čo je charakteristické, tak to je taká mierne zvlnená pahorkatina pod pohorím Veľká Fatra a preto cyklotrasy v Turcii sú také hore-dole a práve táto časť je príjemná, že aj si musíš vyšľapať, aj sa spustíš a vlastne na tých rozhľadniach, ktoré sú tu 3 na tejto trase, si môže človek celkom dobre oddychnúť a zorientovať sa. Na trase sa nachádza množstvo pamiatok, dominujú im kaštiele a kostoly. V turčianskom Jasenom sme sa zastavili pri soche doktora Jána Jesenia, ktorý pochádza práve z tejto malebnej obce a v roku 1600 ako prvý lekár urobil v Prahe verejnú pitvu. Odtiaľ nás Dušan Kubička zaviedol na tankovú cestu, ktorá svoje meno získala pôvodným účelom využitia. Za totality ju postavili a využívali vojaci na presun munície a vojenskej techniky z muničného skladu v Martine na tankovú strelnicu. Žilinskej župe sa podarilo dostať túto peknú cestu na mapu cyklotrás regiónu. Jazda po nej je skvelá, minimálna premávka a krásne scenérie. Po nej sa dá dostať cez Trebostovo k 4. rozhľadni v tejto kotline. Ako som spomínal, v Turcii je vyše 400 km krásnych cyklotrás a my sa k nim v budúcnosti určite radi vrátime. No teraz sme zamierili pod známy hrad Strečno. V stredovekej dedinke Paseky, rovno pod hradnou skalou, sme sa dozvedeli niečo o živote v minulosti. Vážske kmene, ktoré tu bývali pod hradom, mali svojich náčelníkov, ktorí keď sa stretávali na tzv. Veče, tak bolo treba zvoniť. A zvonilo sa v časoch dobrých aj zlých, alebo aj keď boli tieto zhromaždenia. A v tých dobách si ľudia nevedeli vysvetliť niektoré situácie. Nevedeli, čo je to hrom, čo je to blesk. Všetko pripisovali silám, alebo teda zlým duchom. Takže niekto zazvonte, aby ste nám odplašili zlých duchov. Žilinský cykloraj alebo cyklokraj nie je teda len o krásnych výhľadoch a výborných cyklistických cestách, ale aj o odháňaní zlých duchov a o vzdelávaní sa o našej histórii. Tak poďme teda zvoniť, aby sme odplašili zlých duchov. Žilinský samosprávny kraj v súčasnosti dobudováva cyklistické prepojenie hradu Strečno s Budatinským hradom v Žiline. Na jeho začiatku sme použili kompu cez váh. Dievčatá, ktoré nás dnes sprevádzajú, nie sú len tak hocikto, aj keď je to naozaj veľmi pekný kompárs. Čiže vlastne vy máte na starosti všetky tieto cyklotrasy, ktoré sú popripravované v tomto kraji naozaj veľmi pekne. Presne tak. My sa staráme, my obnovujeme, modernizujeme,
a budujeme najmä nové cyklotrasy na území kraja. Určite budeš vedieť nejakú štatistiku, koľko vlastne kilometrov cyklotrás už v Žilinskom kraji je a koľko sa pripravuje do budúcnosti? My máme taký príjm na Slovensku, máme vyše 2400 km označených oficiálne registrovaných cyklotrás. Na druhom brehu sa ponúka skvelý výhľad na Strečno a váh z novej farmy, ktorú si užijú určite aj deti. Náš mini pelotón sa potom ďalej presunul na rekreačnú dominantu tohto kraja, vodné dielo Žilina. Dá sa to celé zokruhovať? Bude sa to dať, dá sa to, ale nie je to ešte oficiálne celá cyklotrasa. Vlastne od roku 2012 krajská samospráva buduje cyklotrasu Budatín-Strečno. Vlastne je to taký projekt na podporu kultúrneho turizmu, ktorým chceme spojiť dva významné hrady, dve dominanty horného považia, hrad Budatín a hrad Strečno. No a keď to celé zokruhujeme od Budatínskeho hradu až po hrad Strečno, tak tá cyklotrasa bude mať celkovo 38 km. Prípadne potom sú také vízie do budúcnosti, že by sa tu dal spraviť taký maratón. Pod hrádzou si môžete zašportovať v Extrém parku, no nás zlepšujúce sa počasie lákalo do sedla bicyklov. Zastavili sme sa aj na tréningu mladých vodákov, vodných slalomárov. Nedaleko divokej vody sme si všimli cyklopočítadlo. Žilinská župa má teda prehľad o tom, koľko cyklistov im prejde po tejto trase. Za minulý rok sme zistili, že na našu cyklotrasu, konkrétne tento úsek, navštívi 46 000 cyklistov. To je celkom slušné číslo. Veľmi pekné číslo. Kam sa až chcete dostať s tým počtom cyklistov? Aká je vlastne kapacita tej cyklotrasy? Dá sa to vôbec takto odhadnúť? Kapacita sa podľa mňa nedá odhadnúť. Dúfame, že to číslo by s časom mohlo aj zdvojnásobiť. Žilinský región by sme nemohli opustiť bez toho, aby sme sa nezastavili pri jednej z prírodných dominant, Súľovských skalách. Veľmi obľúbenú destináciu cyklistov nám bližšie predstavil miestny cyklokoordinátor. Dostali sme sa až sem hore s týmto nádherným výhľadom na Súľovské skaly. V akom stave sú vlastne tie cyklotrasy práve v tomto vašom regióne, o ktorý sa vy, dá sa povedať, staráte? Cyklotrasy sme 2 roky dozadu obnovovali, dávali sa nové tabuľky, robilo sa nové maľované značenie a v podstate nachádzame sa tesne pri jednej cyklotrase. Je to modrá, ktorá vedie z Podhoria cez sedlo Roháč do obce Súľov a potom ďalej na Malú Čiernu cez sedlo pod Markom. Každého asi, kto sa dostane práve až sem hore na tento vrchol s týmto nádherným výhľadom na Súľovské skaly, prekvapí ten zvláštny objekt, tá zvláštna stavba, ktorá tam je. Čo je to vlastne? Je to tzv. Zraková pyramída a je to vlastne niečo, čo vám ukáže nejaký náš obmedzený pohľad na skaly. Je to nasmerované vlastne na to najkrajšie, na Bradu a skalné mesto Roháč. Naozaj originálna novinka, choďte si ju pozrieť a vyskúšať. V krásnom prostredí Súľovských skál sa tento rok pôjde už 18. ročník Súľovského cyklomaratónu na skvele pripravenom 7-kilometrovom okruhu. No ak si na to netrúfate, Žilinská župa ponúka neuveriteľných vyše 2400 kilometrov označkovaných cyklotrás. Skvelá práca. Náročný deň sme zakončili tam, kde sme ho aj začali. Po príjazde na hotel Husárik s prekrásnym výhľadom na Čadcu nás čakalo milé prekvapenie. Známa operná speváčka a heligonkárka Vlasta Mudríková s grupou Mocného udrženia. Či Kysuce. Celý žilinský cykloraj sa dokáže naozaj zavďačiť turistom. Výborní ľudia, ktorí vás veľmi radi privítajú a vedia sa zabávať. A tak neváhajte, sadnite na bicykel, zažite ešte možno aj práve tento víkend svoje krásne cyklopotulky. Buďte s nami, sledujte nás opäť o týždeň. Dovidenia.